22. marec je už vyše 20 ročia uznaný Organizáciou spojených národov ako Medzinárodný deň vody. Tento svetový deň si pripomenuli aj žiaci Evanjelickej základnej školy Zlatice Oravcovej v Rimavskej Sobote. Slovensko je jednou z najbohatších krajín na svete, čo sa týka minerálnych prameňov a celkovo vody. Možno si v našich končinách ani neuvedomujeme, aká je voda vzácna. Keby sme sa pozreli na štáty, ktoré sú niekoľko stovák, niekoľko tisíc kilometrov ďalej na rôznych kontinentoch, kde o možno každú kvapku vody treba bojovať, kde je voda na prídel. A my vodou nešetríme, my vodou plitváme, lebo si myslíme, že je to vlastne niečo prirodzené a niečo, čoho máme dostatok. Životodarná tekutina sa v priestoroch školy spomínala celý deň. Program sa niesol v zábavnom duchu. Prostredníctvom aktivít sa učitelia snažili upriamiť pozornosť na túto vzácnu tekutinu. Pri našom stole vlastne žiakov motivujeme k tomu, aby boli tvoriví a aby napísali niečo o vode. My sme si tu pripravili preparát pokožky cibule, ktorá chráni cibuľu a udržuje v nej vodu, preto je taká šťavnatá. A máme tu takú súťaž, že nadiktujeme deťom slova a na každé slovo, na tie písmenka majú napísať také podstatné meno. V časovom limite jednej minúty majú z tohto vedra vytiahnuť predmety, ktoré sú na tomto lístku so zaviazanými očami. No, u nás musia deti tvoriť modlitby o vode, čiže nejaké také krátke modlitbičky, ktorými ďakujú Pánu Bohu za vodu a prosia o to, aby sme ju, možno nie o jej požehnanie, ale o múdrosť pre nás ľudí, aby sme tú vodu šetrili, aby sme si ju naozaj vážili. Žiakom kreativita rozhodne nechýbala a vznikli naozaj krásne výtvory. Voda, voda, samá voda, kto nám iný život dodá? Skúsim ju ochutnať, možno nejakú múdrosť budem mať. Ďakujeme ti, Pane Bože, že si nám stvoril vodu a že máme čo piť. Amen. Ďakujeme za čistú pitnú vodičku. Každý deň ju budeme piť a chrániť. Amen. Každý prišiel do školy v modrom tričku a na hrudi mal odznak kvapky vody. Voda nie je modrá, ale jednoducho z vesmíru, keď sa pozeráte na našu Zem, tak je modrá, takže je to modrá planeta, tak za to sme v modrom a vybrali sme vlastne logo, ktoré vidíte na mojom tričku a žiačka Mirka Hudecová vyhrala, pretože porota vybrala jej logo ako kvapky vody. Význam vody sa dá pripomenúť rôznym spôsobom, ale o tom, ako ňou treba šetriť a chrániť ju, nám už porozprávali žiaci. Sa nekúpem dosť dlho a nemíňa teplú vodu. A prečo je voda dôležitá podľa teba? Aby sme my ľudia žili, aby sme rástli. V riekach nebudeme napríklad umývať auta, alebo tak nebudeme hádzať do vody odpadky, tak tým sa pádom sa zničí voda a s nej v riekach vyhnie život. Lebo je to i časť nášho tela, bez vody by nebol ani život. Žiaci sa počas tohto dňa opäť niečo nové naučili a strávili spolu krásny a vydarený deň vody. Pre televíziu Rimavá Katka Kantorová.